Takže já tedy vítám Martina Štrbu. Pojďte k nám. Zdravím tě. Ahoj. Děkujem. Tak teď jsem teda neslyšel, co to bylo za pecku. To bylo YouTube a Green Day. Aha, skvělý. Takže... Výborně. Martina, mám na tebe jednu otázku záludnou. Tak jsme se tady bavili o tom, že pojďme se o svobodné firmy, a když jsme z velké svobodné firmy a říkali jsme, že jako jedna varianta je na to hledět, takže to je ideál, že je skvělý budovat svobodnou firmu, že lidé se cítí svobodnější, že to je jedna varianta, je ten ideál. Druhá varianta, což je taky nesporně fakt, že když budeš svobodnou firmu, tak to zároveň ta firma funguje líp a tudy, teď tudíž řečeno, ve zkratce víc a líp vydělává. Kde je ta pravda, nebo to je oboje? Ja si myslím, že to je oboje, ale zároveň aj firmy, ktoré sú slobodné, dokáže byť za tým nejaké ekonomické hľadisko. Už len preto, že ľudia, ktorí sú vás spokojní, nemajú problém ostať dlhšie, keď to potrebujete. Jednoducho robia nadčasy, nič za to nechcú, lebo sa u vás cítia príjemne. Nechcú z tej práce zdrhnúť len preto, že padla 15:30, koniec, idem domov. Ale jednoducho, keď treba, tak vám pomôžu. Takže šetria sa tým náklady. A zároveň tú pozitívnu energiu, ktorú prenášate na tých ľudí, oni vám nejakým spôsobom potom prenášajú na tých zákazníkov. A tí zákazníci to cítia a potom sa ku vám zase vracajú. Takže to ekonomické hľadisko je za tým určite veľmi dôležité. Skvelý, díky moc. Martin Ďakujem. Štrba. Dobré popoludne. Keď som pripravoval túto prezentáciu, zamýšľal som sa nad dvoma vecami. Prvá bola, že či... Vlastne v Čechách poznáme slovo robota, ale potom mi bolo vysvetlené, že áno. A žiaľ, nie je úplne vnímané v tej takej dobrej konotácii. Robota súvisí skôr s niečím manuálnym, ťažká držina, alebo akokoľvek by som to nazval, to že mi fakt nejde. A druhá vec je, ako naozaj pomenovať ľudí, ktorí u vás pracujú, pomenovať ich manuálnymi pracovníkmi tak, aby to nevyznelo negatívne, pretože s týmto sa často... ľudia potýkajú a my skutočne si vážime všetkých ľudí, ktorí u nás pracujú a prinášajú nám tú hodnotu a tým pádom nič negatívne za tým není. Ale tak budeme hovoriť, že u nás pracujú veľmi šikovní ľudia a o tých komunikácií s nimi vám niečo chcem teraz porozprávať. Keď sa povie robot, čo si predstavíte? Niečo si predstavte. No, ja som dal dokopy 8 vecí. Kto si predstavil Karla Čapka? O, veľká časť, výborne. Všetci ste robili referáty, ako je na strednej, to bolo výborné knihy, môžem odporúčiť na Martinuse, najvýhodnejšie. Komu napadlo to robotické rameno, ktoré v Kia a v Hyundai montuje tie stroje a podobne, čiže je to robot? Máme tu pár rúk, výborne, pán Seifert, nie? Komu napadlo čokoľvek z toho, čo je na tomto skríne? Ruky hore? Polovica, dve tretiny. Vidíte, a to... Stále to nie ste všetci, a to som sa naozaj snažil dať tie veci, ktoré ja si myslím, že vám sa spájajú so slovom robot. Asi nechcem otestovať, ako by to dopadlo, keby sme sa hrali podobnú hru na slova. Úloha, poslanie firmy, cieľ a tak. Takže myslím si, že tie očakávania, alebo tá konkrétna predstava vás za týmito slovami by bola úplne odlišná. A toto je práve to, čo sa deje vo vašich firmách. Je to to, čo sa deje v každej organizácii. Či už je to veľmi malá organizácia, napríklad rodina, alebo je to veľká firma. Jednoducho, keď sa niečo povie, každý si za tým predstaví niečo iné, aj keď sú to banality, ako napríklad robot. Jasné, robot je niečo plechové, niečo to robí a podobne, ale tá konkrétna predstava, ako to vyzerá, je potom úplne iná. No a akokoľvek sa pozrieme na firmu alebo na nejakú úlohu, tak ona má vždycky nejaký začiatok, nejaký nástrel a potom nejaký cieľ, nejaký želaný výsledok, ktorý je pri firmách definovaný napríklad v poslaní a potom je to nejaký bod, kam sa chceme dostať. Čiže máme dva body, nejakú súčasnosť, nejaký výsledok. Začíname v súčasnosti, niečo povieme, hej, dáme zadanie, niečo musí byť urobené, alebo toto je naša firemná kultúra, poďme to robiť. No a každý si za tým predstaví úplne niečo iné. Tak, ako keď sme si robili ten testik s robotom. To znamená, zamestnanci si pod tým predstavia niečo iné, manažeri si myslia, že zamestnanci si myslia, že by to malo byť niečo iné a jednoducho tie nožnice sa otvárajú. A čím viac idete od toho počiatočného bodu a smerujete k tomu výsledku, tým sú tie nožnice otvorenejšie. Ten dôvod je úplne jednoduchý. Keď ľudia nedostávajú informácie, tak si ich jednoducho vyrobia. A vyrobia si ich tak, že
to, čo oni považujú za dôležité a tak, takým nejakým spôsobom potom pristupujú aj ku tým úlohám. To znamená, že ten rozdiel medzi tými očakávaniami je len o nedostatku informácií. A potom, samozrejme, tá krivka, alebo ono by to mala byť, v ideálnom svete by to mala byť čiara. To znamená, máte počiatočný bod, výsledok, čiara, najefektívnejšia cesta, super. Len tak to nefunguje. To by vám fungovalo, keby ste mali skutočne tie roboty, tie mechanické ramena, aj tie sa môžu občas pokaziť, takže to nie. No a potom tá krivka jednoducho je taká šialená, je to nejaká sinusoida, hej, že chvíľu to ide podľa očakávaní ľudí, potom manažer príde, nahúka, tak to ide chvíľu podľa očakávaní manažérov, potom sa im chvíľu nevenuje, tak zase to ide podľa očakávaní ľudí, je to taká krivka. Potom ten horší prípad je, keď sa tým ľuďom vôbec nevenujete, ide to len podľa nejakých očakávaní a na konci, keď už sa má splniť deadline alebo smerujete do toho bodu, tak to potom rýchlo ide ku tomu výsledku alebo sa výsledok posunie, takže nedostanete to, čo by ste chceli. No jednoducho celé zle. Takýmto nejakým spôsobom by to nemalo fungovať a my veríme, že tým kľúčovým faktorom, ako vlastne sa k tomu výsledku z tej súčasnosti dostať, je nejakým spôsobom otvorená komunikácia. Keď sa pozrieme na komunikačný proces, všetky múdre knihy uvádzajú nejakých 9 zložiek komunikačného procesu. Počul niekto o viacerých? Ešte som čítal 12. Šialené veci. Podľa mňa úplne zbytočné. Čo je dôležité, sú tam nejaké 4 základné veci pri tej komunikácii. A je veľmi dôležité, ako keď máte tie nožnice, aby ste vy pritiahli očakávania tých ľudí, respektíve aby ste ich spoznali. To znamená, že vy ako ten, kto vysiela tú správu, ste zodpovední aj za to, ako ju ten človek príjme. Tak keď si otočíme ten komunikačný model, tak na jeho konci je príjemca. Kto to je, kto sú naši ľudia, čo robia v súkromnom živote, čo chcú. My sme napríklad prišli na to, že keď rozdáme relax pasy, to sú také tie, viete, poukážky na relax, do divadla, do kina a podobne, tak to jednoducho nefunguje. Poukážky prišli, odišli, nikto sa o ne nezaujímal, všetci ich zobrali, poďakovali, bolo to super, áno, ďakujeme, ale deň na to nikto ani nezývol. Potom sme prišli na to, že možno sme ani do toho nemuseli investovať, že keby sme každému takým nejakým spôsobom prispôsobili tie jeho potreby, napríklad možno chcel len niekto ísť o 5 minút skôr na autobus, pretože musí vybrať deti zo škôlky a podobne. A to naozaj človek nevie predvídať, pokiaľ s tými ľuďmi nekomunikuje. No a tak sme prišli na to, že je dobré prispôsobiť tie individuálne potreby, jednoducho, keď niekto sťahuje nábytok, tak mu požičiame veľké auto a sú to naozaj také drobnosti, ktoré firmu takmer nič nestoja, ale pre tých zamestnancov to má obrovský úžitok. Má to pre nich väčšiu hodnotu, ako keď im jednoducho na ruku vyplatíte 20 eur v tom momente, pretože on by si za tých 20 eur ten odvoz z toho nábytku jednoducho nezohnal. Dobre, keď poznáme, kto je náš príjemca, alebo aspoň si myslíme, že ho poznáme, musíme správne zvoliť komunikačný kanál. Michal hovoril, že všetci sú na Facebooku, súhlasím. Takže poďme skúsiť nájsť nejaký spôsob, ako s nimi komunikovať, aby to nebol Facebook, pretože máme vo firme 80 ľudí a keby sme tam mali skupinu, tak by to bolo fakt neprehľadné. Tak poďme nájsť niečo, čo sa v tomu podobá. A my sme našli Yammer alebo Podio. Jedinou nevýhodou Podia je to, že sme ho objavili 3 dni potom, ako sme si na 3 roky predplatili Yammer. Podio je super, určite vyskúšajte, zadarmo. Máme komunikačný kanál. My sme zvolili ten Yammer preto, lebo rozhraním sa úplne podobá Facebooku. On vyzerá to rovnako, môžete tam postovať, dávate tam komentáre, dávate tam fotky, čokoľvek, je to delené do skupín, čiže skvelé. Je to spôsob komunikácie, ktorým tí ľudia sú naučení komunikovať, tým pádom nemusíte dávať nejaké školenia, príkazy, že a toto rob a podobne. Jednoducho nechajte, kým im tie informácie, to je to nejaká forma fajčiarskej pauzy, tak keď potrebujú súkromné informácie alebo informácie zo súkromného prostredia, idú na Facebook. Keď potrebujú firemné informácie, tak idú na Yammer. A my sme tam tie informácie začali dávať a jednoducho, keď niekto na ten Yammer nešiel a potom si sťažoval, že nemal informácie, pardon, bolo to na Yammeri a všetci máte prístup a všetci ho využívajú. Takže našli sme ten správny komunikačný kanál, kde sú všetci, vedia to používať a tá implementácia potom bola veľmi jednoduchá. Správa. Máme vybratý kanál a poďme teraz podať tú správu. No, prišli sme na to, že keď vlastne všetkým pošleme e-mail typu forwardni mi to, prosím, ASAP, inak to bude celkom fail, tak to ľudia nepochopia. Vysvetlia si to, že sa človek vyvyšuje a
možno každému druhému slovu ani neporozumejú. Jednoducho, keď tú správu naformulujeme, ako prepošli mi to, prosím, čím skôr, inak to nestihneme do termínu. No, je to plus minus rovnaký počet písmen, to znamená úplne rovnaký čas, ale ten dopad na toho príjemcu je úplne iný. To znamená, tá komunikácia sa tým posilňuje a zvyšujete si pravdepodobnosť, že ten príjemca, ten, kto sa o to stará, alebo ten, kto to koniec koncov bude vykonávať, to nejakým spôsobom lepšie uchopí. No a na konci, alebo teda úplne na začiatku toho celého je odosielateľ. No a to je ten, to ste vy, to sme my, kto je za to zodpovedný. Úprimne, kto z vás bol za posledný mesiac za šéfom, že by sa niečo dalo zlepšiť? Alebo keď ste šéfovia, kedy za vami boli naposledy vaši ľudia, že mám skvelý návrh a jednoducho poďme to urobiť, alebo chodia pravidelne. Neviem, my sme zistili, že nám to nefunguje. Takže nečakajte. Nečakajte, že ľudia za vami prídu. Tých dôvodov môže byť niekoľko. Môže to byť napríklad v tom, že máme dve skupiny ľudí. Prvá je u nás... Prvá tam chodí preto, ako pán Seifert spomínal, že jednoducho zarobiť. Super, akože zabezpečia si tým nejaké to živobytie, chcú si odrobiť, chcú si tú robotu urobiť na 100%, nejakým spôsobom veľmi nezáleží na tom, čo bude s firmou o 10 rokov a podobne, čo je na jednej strane v poriadku, ale toto je presne tá skupina, ktorá za vami určite nepríde, lebo im na tom nezáleží. Takže tu by to bolo skôr zapracovať na tom, aby sa títo ľudia preklopili na tú pozitívnejšiu vlnu, aby mysleli viac ako firma. No a potom je tu druhá skupina ľudí, ktorá tiež nepríde, a to sú tí veľmi spokojní. Tí veľmi spokojní sa boja prísť za vami, pretože by to mohlo vyznieť tak, že oni sú vlastne nespokojní, alebo že im niečo vadí, ale oni reálne sú spokojní. Takže akože to berú tak, že OK, 100 vecí je fajn, táto mi vadí, nechám to tak a jednoducho to neriešia, takže neprídu, nečakajte. My sme preto vymýšľame stále nejaké zamestnanecké prieskumy, ale naozaj nie sú to zamestnanecké prieskumy, skôr sú to otázky typu, čo robíme super, alebo čo by sa dalo zlepšiť, čo je inak položená otázka, čo je zlé. Inak tu boli, keď sme robili tú otázku, že čo by sa dalo zlepšiť, tak jednoducho máme asi 80 zamestnancov a skončili sme s nejakými 350 nápadmi, tuším. Čiže skvelé, ako ľudia sa skutočne rozpísali a napísali aj také veci, ktoré jednoducho v živote by nám nenapadli, že by mohli vadiť a podobne. Napríklad to, že Štrba nemá urobenú vstupnú zdravotnú prehliadku a takéto šialenstva. Ale jednoducho ich očakávania a ich to myslenie je proste niekde inde a preto jednoducho potrebujeme získavať tú spätnú väzbu čo najviac. Takže nečakajte, že za vami prídu, snažte sa hľadať tie kanály, ako s nimi komunikovať a vtedy jednoducho nejakým spôsobom sa dokážete dopracovať k tým informáciám a podarí sa vám zavrieť tie nožnice. No a akým spôsobom to robiť, tak my skôr volíme tú neformálnu formu. Znamená to asi toľko, že neviem, nemôžeme očakávať, že niekto príde a na meetingu niekde v zasadačke, povie to, čo mu vadí. Ale keď mu dáme niečo výnimočné, alebo jednoducho na nejakom team buildingu, si spolu skúsime niečo, kde obaja sa necítime úplne komfortne, alebo visíme niekde na nejakom lane, tak vtedy ten človek jednoducho sa vám viac otvorí. Nedaj Bože, do toho vstúpi ešte nejaké promilé, takže vtedy už úplne sa ľudia rozhovoria. A naozaj, keď im dáte skúsiť niečo výnimočné, oni si to potom dlho budú pamätať. Jednoducho, keď skúsia niečo, čo by sami si neobjednali na pitie, na jedenie, alebo kde by sami nešli na golf a podobne, tak jednoducho ten výsledok je taký, že budú mať dlhodobo pozitívnu asociáciu s vami, lebo vždy, keď sa povie golf, tam sme boli, to bolo super, to bola strašná sranda, a majú s firmou spojenú pozitívnu asociáciu, čo nikdy nie je na škodu, samozrejme. Podielte sa o úspechy. Keď sa snažíte mať skvelú firmu a 100% ľudí, tak samozrejme musíte im dávať spätnú väzbu. A väčšinou teda je to negatívne, aby sa dokázali posunúť niekam ďalej. Ale tak, ako im dávate negatívnu spätnú väzbu, tak by bolo super podeliť sa o tie úspechy, o tie veci, ktoré sú jednoducho pre vás dôležité a chcete im dať najavo, že toto sú veci, ktoré dosiahli aj vďaka im a to kľudne môže byť aj oslava 10. narodení. No a v neposlednom rade nechajte sa ich hrať. Tu by som si mohol od Miša požičať asi 4-5 slajdov Nintendovi, Nerfy a podobne, za ktoré ďakujeme za Raguze. Jednoducho, tieto veci
Majú taký hlbší potón a to napríklad, keď sa ľudia hrajú na tom výčku, ono to do istej miery slúži aj nejaká forma pomodora, to znamená, že to zvyšuje výkon, pretože ľudia si odýchnú, potom sa tam vrátia a zároveň to zvyšuje, zvyšuje to ich nejaké šťastie alebo tú pozitívnu energiu v nich, keď sa na chvíľu otrhnú od toho procesu a zahrajú sa a tým pádom aj menej prokrastinujú, keď sa ku tomu vrátia. No a čo som týmto všetkým chcel povedať, je to, že robota je činnosť, ktorú vykonávajú ľudia. To znamená, ľudia a ľudia nie sú roboty, takže robota určite nie je odvodená od slova robot, tak sa k tým ľuďom nesprávajme jednotne, uniformne. Nájdime, čo chcú, čo po nás očakávajú, komunikujeme s nimi, hrajme sa s nimi a ono sa nám to určite vráti. Nám sa to vrátilo, my máme skvelých ľudí a som rád, že vlastne môžeme aj vďaka ním robiť také veci a také marketingové kampane, ktoré prispievajú celkovo rastu firmy. Ďakujem.